Tak ahoj, vítam ťa na našom workshope, ktorý už prebieha druhý deň. Workshop má názov Môj dom, môj hrad a témou workshopu sú tri tematiky a to je One Man to Man CQB, Home Defense, čiže ochrana domova a Active Shooter Response, čiže obrana pred aktívnym strelcom. Workshop ako taký obsahuje tieto tri témy a je to vysvetlenie nejakej problematiky v širokom spektre. Na kurzoch už sa venujeme jednotlivej problematike, ale ideme do oveľa väčšieho. Tam v podstate čo preberáme, tam preberáme už Home Defense, situáciu ochrany domova. Čiže tu je tá situácia toho Home Defense Active Shootera, kde sa im vysvetľujú určité kroky a určité postupy, ktoré využívajú aj z toho One Man to Man CQB, ktoré je založené na tú techniku, ktorú vy môžete využiť v rámci civilného sektoru. Riešime to, začne do určitých podskupín na základe ich zručností a to riešime screeningom, ktorý vykonávame na začiatku workshopu. Máte dom, treba sa naučiť ju brániť a vedieť reagovať v krízových a kritických situáciách.